Šatca, mestská časť Košíc, stále nedocenená a pritom s veľkým potenciálom. Blízkosť do mesta, bez držania a všetko po ruke. Máme tu v ponuke nadštandardný trojizbový byt. Nádherný, nadštandardný, plne vybavený byt s užitkovou plochou 85 m2. Ponúka 3 priestranné neprechodné izby, samostatné WC, kúpeľňa so sprchovacím kútom a vaňou. Byt sa predáva zariadený a v cene sú dve súkromné parkovacie miesta a parkovisko je oddelené rampou. V blízkosti sú potraviny Fresh, lekáreň sa nachádza priamo v bytovom dome, čerpacia stanica Slovnaft, Lidl a blízko je veľké detské ihrisko a plaváreň. Ak vás tento zaujímavý byt oslovil a sa vám páči, ozvite sa mi.